Domov dôchodcov, pozostávajúci z komplexu budov na Špitalskej ulici, patrí medzi najkvalitnejšie ustanovizne tohto typu na celom Slovensku. Boli sme zvedaví, koľko obyvateľov má, akej starostlivosti opatery sa im dostáva, ako im plynú dni a prečo tu našli skutočný domov. Zariadenie pre seniorov v Komárne má v súčasnosti 146 obyvateľov. Naše zariadenie je rozdelené na pavilóny. V AB pavilóne sú obyvateľia, ktorí sú čiastočne imobilní alebo imobilní. Ich starostlivosť zabezpečuje odborný personál, takisto aj v C pavilóne, kde sú teda mobilnejší ľudia, ktorí ešte, a respektíve obyvateľia seniori, ktorí ešte dokážu svoje potreby relatívne plnohodnotne zabezpečovať, čiže tie obslužné a odborné činnosti si menej vyžadujú. Naše zariadenie funguje a teda vzniklo už pred 25 rokmi a musím povedať, že má nielen v Komárne a v širokom okolí, ale aj na Slovensku veľmi dobré meno. Katalín Salinka je obyvateľkou domova už 13 rokov. S pýchou ukazuje svoje dielo, knižku s názvom Moje spomienky, v ktorej vyrozprávala svoj životný príbeh. Keď som sa sem dostala, strašne veľa som prietla. Vnúci, pravnúci rástli a ja mám už aj prapravnúčatá. A tak som vyštafírovala celú rodinu. Malých, veľkých, všetkých som zásobila pulovrami, šálmi, čiapkami, komu čo bolo treba. Mám veľmi rada krížovky a aj čítam, aj keď nie tak veľa ako predtým. Ale lúštim krížovky každý deň a vďaka Bohu mi to ešte ako tak ide. Veľmi to vyplní deň. Snažím sa každý deň ísť na prechádzku, akož nie inám, aspoň na dvor, aby som bola na vzduchu. S rodinou má výborný a pravidelný kontakt. S rodinou mám výborný vzťah a som hrdá na to, že je to rozvetvená, veľká rodina, aj keď podaktorí žijú ďaleko. Starší syn býva v Malackách a tam sú aj vnúčata a pravnúčata, ale s každým mám dobrý vzťah. Syn z Malaciek mi volá každý večer a tí z Komárna ma často navštevujú. Takže ani s nevestami, ani s vnúčatami, ani s deťmi ešte nikdy nebolo také, že by sme sa na seba hnevali. A Jánoš Naď, ktorého koničkami sú lodné modelárstvo a obveselovanie svojho okolia, sa dobre cíti v domove dôchodcov. Dvadsať rokov som bol sám, tu sa o mňa starajú, mám tu lekárskú starostlivosť. Ináč som sebestačný a som tu úplne spokojný. Dá sa tu robiť všetko. Sú tu skupiny a ja som v spevokole. Zabavím sa a zabavím aj ostatných navôkol. Teda aspoň tých, ktorí sa zabaviť chcú. Mám dcéru a syna. Dcéra pracuje u záchranárov a syn cestuje po svete, pracuje. Je vyučený autoelektrikár. Nevedel z toho tu vyžiť. Tak chodí po svete. A toto je už rehabilitačná izba. So seniormi tu cvičí odborníčka. Tieto cviky slúžia na to, aby sme seniorom rozhýbali ruky, nohy, chrbticu a aby bola akási mozgová aktivita. Lebo keď je mozgová aktivita, tak sa im hýbe všetko a vedia reagovať na isté podnety. Všetci sú tu veľmi šikovní a veľmi sa teším, že sa takto stretávame niekedy v menšom, inokedy v hojnejšom počte. Cvičíme, aby sme vedeli lepšie chodiť. A potom aj hýbeme rukami. Sestrička je veľmi dobrá, ovláda tieto cviky. V podstate každého tu bolí ruka, alebo noha. Aj mňa bolí noha, členok. Zaklopali sme aj k tete Márii Bagovči. Ona si svoj nový domov vybrala pred rokom. Mám veľmi dobrú rodinu.
Ale u každého sú už vnúčatá a potom raz som bola tam u jedného, raz u druhého. Povedala som si, že to skúsim. Povedali mi, dobre, mami, môžete ísť, skúste. A ak sa vám nebude páčiť, tak sa vrátite. Ahoj, tetszik magának, ha nem fog tetszeni, akkor visszajön. De én nekem úgy meg tetszett. Ale mne sa to veľmi páčilo, lebo všetko je to naozaj pre nás vhodné. Predpoludním máme taký hodinový rozhovor, komunitu. Popoludním máme hodinku ručných prác. Večer potom televízia. A tak. Különben még hát este ma televízió. És így. Ilyen festmestéseket csinálunk. Robíme takéto malby. Toto nám dávajú maľovať. Napríklad toto som maľovala ja. Festettem. Dávajú nám takéto a podobné veci a tak prejde čas. Všetci sa tu poznáme, tu aj z ostatných budov, lebo každý útorok je omša a ja každý útorok na ňu chodím do malej kaplnky. Aj tam mám dobrých známych. Takže čas tu plynie pekne. Naša práca je o tom, že po príchode deň začneme umývaním a hygienou seniorov. Nasleduje rozdávanie liekov a roznášame raňajky. Potom sú aktivity, ako napríklad rehabilitácia, keď je naša kolegyňa cvičí s klientmi, masáže a podobne. Okrem toho ich zapájame do ručných prác, maľovania a vystrihovania z papiera. Olvasunk, tévézünk. Egy idős néni van itt, de most a klubba van, oda hívták. Čítame, pozeráme televízor. Je tu jedna staršia teta, ale tá je teraz v klube, volali ju tam. S ňou sa rozprávame, má ešte obstojnú pamäť, aj keď bude mať v máji už 90 rokov. Takže je staršia odo mňa. Žiaľ nemám, ani som nemala deti. Môj muž umrel pred 24 rokmi, takže som bola zväčša sama. Tam v tom domove dôchodcov som žila od roku 2002. Áno, od roku 2002. Dobre bolo aj tam. Susedka ma ešte stále chodí navštevovať, lebo sme boli veľmi za dobre, bývala oproti. Mám jednu pani známu, ktorú už veľmi dávno poznám. Sme za dobre. Aj sem chodí za mnou, aj ma volala už viackrát na Vianoce k ním, ale už som povedala, že nejdem. Ostanem radšej sama, nepôjdem. A ich je viac, takže nechcela som obťažovať. A nie je isté, či sa medzi mladšími cítim ešte dobre, aj keď sú známi. Nem biztos, hogy jó érzem magamot, ha ismerősök akkor is. Dnes je paradajková kapusta s duseným mesom a keďže máme aj pacientov na diete, pre nich máme paradajkové pyré taktiež s duseným mesom a zemiakmi. Stravujú sa s chuťou, snažíme sa im variť také domácké jedlá, zatiaľ sa nesťažovali. Máme klientov, ktorí musia dodržiavať diétu, treba cukrovkári, takže musíme dávať pozor na množstvo aj kvalitu a oni konzumujú viac mesa. Ovocie majú na dennom poriadku. Vždy je aj polievka, dnes je zeleninová. Máme aj takých pacientov, klientov, ktorí musia dostať kašovitú rozmixovanú stravu. Máme dve poschodia penzionu, kde sú mobilní obyvatelia, tí sa stravujú v jedálni a potom sú tu ešte ďalšie tri podlažia, kde sú už imobilní klienti. Naše zariadenie sa skladá v podstate z dvoch budov. Je to troška väčší komplex, ako by sa komukoľvek zdalo, ale naše zariadenie je aj tým niekde možno vzácne oproti iným zariadeniam na Slovensku, že disponujeme krásnym dvorom. Máme veľký dvor, kde máme lavičky, zeleň, máme jazierko s vodopádom,
máme v tom jazierku nám plávajú rybky, je tu mnoho altánkov. To znamená, že ako náhle príde dobré počasie, jar a leto, to nám vlastne ponúka väčšiu možnosť využitia voľnočasových aktivít mimo budovy, a teda na čerstvom vzduchu, kde môžeme trebárs opekať, môžeme si robiť rôzne športové dni, môžeme si urobiť guláš. Týmto sme možno oproti iným zariadeniam vo zvýhodnení. A naozaj, keď toto celé rozkvitne a zazelená, je to nádherné prostredie pre našich seniorov.